Vážení klienti, rada by som vám predstavila možnosť, ako môžete získať firemných zákazníkov, ktorí organizujú školenia, konferencie alebo chcú zabezpečiť firemnú akciu. Zabezpečenie konferencií, školení a firemných akcií je najziskovejší segment pre hotely a je potrebná priama komunikácia hotela so záujemcom. Z tohto dôvodu nemáme provízny systém, ale paušálny poplatok za propagáciu. Spoločnosť Education prevádzkuje portály hotely.sk a hotely.education.sk. Vydáva tlačený katalóg Education v náklade 20 000 kusov a spolupracuje s personálnymi informačnými systémami, ktoré importujú databázy z Education.sk tisícom personalistov v stredných a veľkých spoločnostiach. Stránka hotely.education.sk slúži na propagáciu konferenčných priestorov a konferenčných balíčkov. Portál hotely.sk slúži na propagáciu akciových pobytov. 20 000 tlačených katalógov Education, ktoré obsahujú aj hotely a konferenčné priestory, je distribuovaných na viac ako 50 konferenciách a ako príloha 4 odborných časopisov. 7 najvýznamnejších personálnych softverov má v module vzdelávania priamu linku na stránku hotely.education.sk. Personalisti sa tak jedným kliknutím dostanú zo svojho personálneho systému k databáze konferenčných priestorov a konferenčných balíčkov. Personalisti významných spoločností ako napríklad Orange Slovensko využívajú databázy z Education.sk na výber kurzov, konferencií a tiež konferenčných priestorov. Prečo by ste mali inzerovať práve na Education.sk? Máme viac ako 50 000 návštevníkov za rok. Na Education.sk je zároveň registrovaných viac ako 2000 vzdelávacích spoločností, ktoré využívajú databázu kurzov. Jedným klikom sa dostanete do personálnych softverov tisícov stredných a veľkých spoločností, kde sa personalistom priamo zobrazí databáza hotelov a konferenčných balíčkov. Zároveň zobrazujeme vaše kontaktné údaje, to znamená, že komunikujete priamo s klientom. V súčasnosti môžete využiť akciový balík služieb, ktorý obsahuje zápis do databáz na naše hotelovské portály, konferenčné balíky, akciové pobyty, prístup k dopytom od klientov a samozrejme inzerciu v tlačenom katalógu Education. Education.sk je najlepšou voľbou na propagáciu vašich konferenčných priestorov pre vzdelávacie spoločnosti, ale aj personálnych manažérov zabezpečujúcich vzdelávanie a firemné akcie vo firmách. Ďakujem za pozornosť a teším sa na spoluprácu s vami.